Futbalisti MFK Ružomberok pokračujú v nadstavbovej časti. Po reprezentačnej prestávke si pod Čebraťom v 3. kole zmerali sily so Skalicou. Sobotný súboj v skupine o udržanie sa bol extrémne dôležitý pre obe mužstvá, keďže sa chcú vyhnúť boju o záchranu v najvyššej súťaži. Odhodlanie domácich bolo o to väčšie, že proti Skalici sa Ruži nepodarilo zvíťaziť už od augusta 2023. Najprv o sebe dali vedieť hostia, keď Leginu scentroval na zadnú tyč, kde našiel Vlaska. Jeho prudkú tutovku zblízka Bačkovský však bravúrne vyrazil a následne Gaži strieľal nad brvno. Krátko na to pohrozili domáci. Po zisku lopty pri rozohrávke Skalice sa do šance dostal Chobot. Juna z jeho strelu vyrazil na rohový kop. Brankár hostí zneškodnil Chobotovi aj ďalší pokus o pár minút neskôr. Duel ale ponúkol slušnú gólovú nádielku. V 23. minúte po dlhom nákope od Malého, ktorý preloboval skalickú defenzívu, sa dopredu rútil Hladík. Svoj únik zakončil prekonaním brankára a otvorením skóre. Ruža mohla pridať ďalší gól hneď. Lavrinčík si totiž všimol vybehnutého skalického golmana z brány a loptu poslal zo stredovej čiary, tesne však minul. Hostia vyrovnali v 36. minúte po kurióznej situácii. Kadlecovi pri autovom vhadzovaní vypadla lopta, ktorej sa okamžite ujal Smejkal a rútil sa dopredu. Jeho strela spoza 16 do horného rohu bola presná. Ružomberskí fanúšikovia ale dlho nesmútili. MFK o pár minút tiež využil zaváhanie hostí. Ich brankár sa totiž zrazil so svojím spoluhráčom pri vyrážaní Lavrinčíkového centra do pokutového územia a ostal ležať na tráve. Situáciu využil Souček a strelou od brvna rozvlnil sieť. Ten zápas mal naozaj slušnú kvalitu, bol živý, bol energický, plný emócií, ale to sme potrebovali do toho zápasu dostať, inak by sme nemali nárok a nemali šancu ten zápas zvládnuť. Čiže toto bola dobrá reakcia z našej kabíny, teda že sme vybehli tam naozaj energicky, emočne a ja si myslím, že aj veľmi slušná kvalita tam bola, že sme mali veľa zaujímavých akcií, veľa by som povedal takých predfinálnych situácií, keď bolo treba dať len lepšiu finálnu prihrávku a tých šancí by sme si vytvorili ešte o mnoho viac. V druhom dejstve sa Ruža snažila o navýšenie skóre, no rozchytaný Juna z pokusy domácich zneškodňoval. Či už to bolo Chobotové zakončenie z uhla k bližšej žrdi, alebo Součková strela v 16, ktorú Juna vyrazil. Oranžoví sa nevzdávali a ich čas prišiel. V 78. minúte využil skrat skalickej defenzívy Hladík. Najprv Gerec vyhral hlavičkový súboj a loptu posunul smerom k bráne hostí, kde bol aktívny Hladík. Gažiho malá domov nebola ideálna a brankára vytiahla z brány. Hladík však bol rýchlejší a loptu poslal do siete. Skalica v predposlednej minúte riadneho hracieho času zápas ešte trochu zdramatizovala, keď nikým nepokrytý Podhorín strelil druhý gól hostí a vykresal ešte malú nádej aspoň na remízu. MFK si však vedenie 3-2 už ustrážil a v nadstavbe získal prvé body. Každé víťazstvo je najlepší recept na optimizmus, na nabudenie, na lepšiu náladu, čiže futbal sa hrá na tejto úrovni o body a o víťazstva a tie víťazstva, každé jedno víťazstvo prináša pohodu, takže to je úplne prirodzené a logické. Áno, samozrejme. Verím tomu, že to môže nám pomôcť a verím tomu, že to prenesieme aj do toho najbližšieho zápasu, ktorý už hovorím, čaká nás útorok. Nesmírně si vážím kluku, musím říct, že jsme to všichni odjezdili a připravili jsme se na ten zápas a jsem fakt rád, že jsme to zvládli. Je to určitě důležité vítězství, ale je to jenom jedno vítězství a my potřebujeme ty zápasy teďka, co nás čekají, zvládat. Čeká nás dvojzápas s Banskou Bystrici a to nebude nic lehkého. Aj preto budú potrebovať povzbudiť od svojich fanúšikov. Prvý zápas s Banskou Bystricou ich čaká už v útorok, keď s nimi odohrajú semifinálový duel v pohárovej súťaži. Žiaci a študenti základných, stredných a vysokých škôl majú vstup na tento zápas zadarmo. S tým istým súperom Ružu následne v nedeľu čaká opäť pod Čebraťom aj ligové meranie síl.